afrodiziakálnej maske prichádza osvieženie v skrášľovacom salóne. Dámy, dovoľte, aby som vás privítala na našom programe. Gabika sa o nás včera postarala s tou vnútornou krásou a ja sa o vás chcem postarať dnes s tou vonkajšou krásou. Čo krajšie môžete urobiť pre partiu 5 žien? Toto je taký malý raj na zemi. Prvýkrát som bola na takej, takže určite budem ešte prísť. Ale ďakujem Marcelke. Program bol výborný. Ja z tejto relácie odídem ako 20-ročná žaba možno. Bolo to veľmi príjemné a cítila som, že to tá pokožka potrebuje. Program bol v skutku blahodárny na telo aj ducha a bol veľmi príjemný. Včera sme mali vlastne tú krásu znútra, dnes sme ju mali zvonku, takže ono určite jedno s druhým súvisí, tak sme si aj troška oddychli. Tak ja dúfam, že sa vám páčilo. Bolo to super. Ja som si dovolila nachystať na takéto balíčky. Pekný večer sa končí. A čo na to hlavná aktérka? Som spokojná, som unavená, som nabudená a teším sa na zajtra.